Dobre. Bam, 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 bam. Nič, potrebujem viac potrebujeme k 9. Bang. Bang. Teraz. Hopa. 3 železa nie moc. Dobre, poďme inde, že nájdeme viac toho. Dobrý večer. Zdravím. Ja som nebol. To som nebol ja. Tu na mála viete. On už bol chorý. Ja to vysvetlím. On už bol chorý. On by zomrel tak či tak. Prosím. Toto sú zemáky? Nie, to je mrkva, toto je zemák. Tak ďakujem krásne. Píšem básne. Teraz je. Dobrý. Tak to nič nie. Som rád, že som tu prišiel. Tam tiež nič nie. Kašľam na vás. Čau, slípka. Bang! Po slípke. Wow! Tak toto je kámo scary. To čo tam je? Čau, Robik. Čau. Ja sa len nadýcham a idem dole. Adios. Tomu ver, bráško. Kurňa, oni tu budú chodiť. Neskoč na mňa, ty had. Choď! Pakuj sa do piťu. Neskápem, či? Je, down. Dobre, Robik, treba vymysliť. Treba to vymysliť. Bang. Počkaj. Bang. Tak. Kurňa. Dobre, vyleze hore. Dobre, hadi sú tam. Čiže. Bang. OK. Toto už vyzerá trošku lepšie. Čo si blázen? Hopa. Že by som bol cooked? Dobre, počkaj chvíľu. Daj mi sekundičku na dýchanie. Dobre. Čiže cieľom sú nájsť diamanty. Aspoň jedny. Keď nájdem jeden diamant, budeme spoko. Mám diamanty, čo si blázen? Scripted. 2 diamanty, 3. Au. Kidziga? Dostaneš bídu, kamo. Dostal bídu. Ty čo tu chceš? Ďalšie dia. Kámo. Ja budem lovatý. Takže. Midli. Koľko ich mám? 11. Ty kokos. Ty had. Čo ti treba mať jumpscare? Blázen. Nie, ja som sa nepozrel. Dopí. Vôbec. Už si kľudný? To... Čo ti... Treba sa skoro zosral, ty had. Čo ti... Potrebujem žrať, daj mi niečo. No poď tu. No poď sa byť. Ty čúrak rapavý. No poď sem. No, poď čo som. Čo? Tak ty si magor. Počkaj, nebí ma. Som cooked?
Som cooked? Asi som cooked, brácho, asi som cooked. No nič, ja zomrem, kámo. Vôbec. Bráško. Kamaride, dostaneš bídu. Bídu. Ideme sa pozrieť, kde je ten had. Či náhodou možno nebude tu. Dostaneš bídu, kamaride. Dostal si. Boom! Si musím spraviť poriadok. Dobre, čiže... Čo si blázen? To čo? Skoro zosral. Som sa zachránil shieldom, alebo... Tá isto, hej, toto by som skápal asi už. Chlapči, chcel by som nájsť, že lava pool a nie teba, ty. Dobre, nie. Tak to vôbec, kámo, to čo... Buchol ťa, kámo. Chlapci, nemáte na mňa, chápeš? Bang. Ideme. Bang. Skvelé. To som chcel. Takže. Tam je nejaké svetlo. Môžem sa čupiť a ísť dole? Asi niečo. To bolo pekné hovno. OK. Čo si blázen? To je náhodička. Fú, dobre, tak ideme hore. Yo. Ja, to som sa vrátil. Hopa. Kamarino, pome. Čo si blázen? Profik. Ja som veterán. Ja už som veterán, ja už mám niečo za sebou. Prežité, zažité. A ste moji. Kolik mám diamantů? Mám ich 17. Opa. Hoši. Tak vy ste pí. Dobre. Bang. Triple kill. Quadra kill. Kde mám pentu? To som nie. Ty mara jedna malá. Ja som vedel, že si tu. Ja moc dobre ťa poznám. Kamarát. Takže. To som skoro spadol, či... Hej, opa, žebráčik. Čau, žebráčik. Ja ti dám, to sú moje diamanty. Žebráčik. Časy sú zlé. Mám niečo na jedenie? Časy sú fakt zlé. Ale ja viem, jak to opravím, kámo. Kde som to chcel ísť? Tu dole, tu moje. Dobre. Pozri. Si takú fičkusnú vec spravíme. Pozri. Tak. Teda. Položím toto. Zoberiem toto. Položím toto. Teraz. Položím toto. Spravíme bang. Flex ďalší. Takže už keď máme toľko dia, to si nespravím už full diamond? Asi nie, či? 3 diamanty. OK, každopádne. Toto. Chlapče, ja budem mať bang, ja budem mať hladný už nikdy nebudem. Ježiš. Takže. Spravíme ešte jednu pec. Dobre, čiže. Toto bereme. Polovičku hodíme sem. Zoberieme polovičku z toho. Toto hodíme sem. Tak. Zoberieme coal. Tu hodíme a tu hodíme tak. No.
Teraz vláčeš oddych. Chcem niečo skúsiť. Spravím ešte jednu vec. Dobre, teraz, chlapče, ti hovorím, ja som OG speedrunner a isto to spravím dobre a nepokazím to. Isto to robím dobre, či? No, kamaride, teraz. Okamih pravdy. Čo si blázen? Ti hovorím, OG je doma. Trošku mi zamotalo. Dobre. Tak. Chlapče. No počuj, mojko. A teba chcem vyskúšať, že čo si daríš. Bang. Bang. Ty kokos. Čau. Čau. Hej. Jak funguje? Teraz keď ti tam hodím niečo, tak ty niečo spravíš? Keď ti tu hodím toto. Čo si blázen? On to mám v ruke. Čo s tým ideš robiť, Ferdo? Ako si kráľ, ale čo s tým chceš robiť? Ty kokos, okej. Nemusíš tak flexiť. Dobre, bráško, nevieš mi zohnať Flint? Chlapče, ty tu zostaneš, budeš mi strážiť môj portál. Zatiaľ, keď chcem, aby sa zapálil portál, tak, nie? A on sa zapálí a zhorí. No, kokos, si blázen. Teraz rozbijem toto tu, tak malo by to... Asi to zhorí a ono vlastne mi zapne portál. Nechoď tam! Teraz tam fakt nechoď, kámo. Nesrandujem, kámo, nechoď tam. Čo si blázen? Ferdo, kúkaj, čo tu je? Tak si blázen. Ferdo, ty buzna! Wow, toto je, jaký trip. Tak ty si blázen. To som nemohol mať oči spawn. Ferdo, pozri na mňa, Ferdo, pozri na mňa, prosím. Prosím, pozri na mňa. Smepy. Pozrel by som ešte Gasta, kámo. Je tu? Není tu. Není tu, fakt? Oni sú rare? Kámo, no ti hovorím, horší nether som nemohol dostať. Čo si blázen? A toto berem. Budem hladný niekedy. OK. Nevyzerá to až tak zle. Až tak zle to nevyzerá. Dobre, Ferdo. Prídem po teba, kamarát. Prídem po teba. Len počkaj, len vyčkaj.